Dámy a páni, stále sa to, čo asi málo dočakalo, a víťazom zápasu Slovensko-Maďarsko. V druhom kole prvej skupiny Európskej zóny najvyššieho pomáhania 17 je tým Maďarska. Martin Kryžan prehráva zápas jednotie s Martinom Kušovičom po výsledku 6-3, 3-6, 5-7 za 2 hodiny a 34 minút. Dámy a páni, sledujete radosť maďarského týmu skoro boli Martin Kušovič, Attila Baláš, Gábor Doršoš, Levente Gödry a premiérovo na skoručne kapitána Gábor Töreš. Slovensko teda prehráva, Maďarsko jednotlivne jediný gól, kde v úvodnej dohľade priatok získal práve Martin Kryžan, to víťazstve nad Attilom Balášom. Jozef Kovalík prehral druhú dvoju s Kušovičom, a v skore Martin Kryžan, Martin Odlahli, Martinovi Kušovičovi a Tomi Balášovi. Teraz za to znamená 4 setov, pri 4 fešbalov Martin Kryžan prehráva Martina Kušovičom. Dámy a páni, máme vás oznámili, že sa